Pohodlné sedenie na vozíku je veľmi dôležité, najmä ak máte problémy s dekubitmi. V takom prípade je kvalitná antidekubitná sedačka jednou z najdôležitejších vecí. Keď som si kupoval elektrický vozík, vedel som, že sedačku budem musieť riešiť po svojom. Väčšina sedačiek, ktoré sa štandardne dodávajú k vozíkom, totiž nemusí každému vyhovovať. Preto som začal hľadať riešenie, ktoré bude najlepšie práve pre mňa. Počas hľadania na internete ma zaujali sedačky s gélom Geomatrix. Začal som si o nich zisťovať viac informácií a čím viac som čítal, tým viac ma tento materiál zaujal. Geomatrix je pevný, suchý polymér. Na prvý pohľad to môže znieť zvláštne, pretože väčšina ľudí si pod pojmom gel predstaví niečo tekuté. Tento gel je však pevný, drží svoj tvar, nepreteká a vďaka svojej unikátnej stĺpcovej štruktúre dokáže veľmi dobre rozkladať tlak na sedaciu plochu. Veľkou výhodou je, že na rozdiel od tekutých alebo vzduchových sedačiek nehrozí presúvanie náplne, vytečenie gélu ani prepichnutie. Aj keď sa gel poškodí, stále si zachováva svoje vlastnosti a naďalej plní svoju funkciu. Ďalšia vec, ktorá ma príjemne prekvapila, je tepelná odolnosť. Niektoré tekuté gély môžu v zime stvrdnúť alebo dokonca zamrznúť. Geomatrix gel však nezamrzá. Aj keď je na dotyk chladnejší, jeho mäkkosť a schopnosť rozkladať tlak zostávajú rovnaké bez ohľadu na teplotu. Veľkou výhodou je aj tlmenie vibrácií. Pri jazde na vozíku totiž telo neustále prijíma drobné otrasy. Tento gel ich pomáha tlmiť, čím znižuje únavu a zároveň pomáha chrániť telo pri dlhodobom sedení. Najzaujímavejšia je však jeho stĺpcová štruktúra. Gel je rozdelený na množstvo malých stĺpcov, ktoré sa pohybujú nezávisle od seba. Vďaka tomu dokáže sedačka prirodzene kopírovať pohyb tela, rovnomernejšie rozložiť tlak a zároveň znižovať trenie a strížne sily, ktoré patria medzi hlavné príčiny vzniku dekubitov. Práve preto ma táto technológia zaujala a rozhodol som sa vyskúšať sedačku s gélom Geomatrix. Verím, že mi prinesie väčšie pohodlie, lepšiu ochranu pokožky a bezpečnejšie sedenie počas celého dňa.